Medzera po zube môže zmeniť celkový výzor tváre, výslovnosť, komfort pri jedení a taktiež vaše sebavedomie. Zubný mostík je riešenie, ktoré dokáže nahradiť nielen jeden, ale aj viacero chýbajúcich zubov. Obnovíme ním nielen žuvaciu, ale aj estetickú funkciu vášho úsmevu. Vitajte v Dentikone. V Dentikone používame na výrobu koruniek a mostíkov viacero druhov materiálov. A to kovokeramický mostík, ktorý je výborným riešením pre jeho pevnosť, odolnosť a má priaznivejšiu cenu. Taktiež si môžete vybrať celokeramický alebo zirkonový mostík, ktorý prináša špičkovú estetiku, neobsahuje kovy a preto je vhodným riešením aj pre pacientov s alergiami. Čo všetko vás čaká, ak sa rozhodnete pre zhotovenie zubného mostíka? Najprv sa stretneme pri konzultácii, kde zhotovíme návrh liečby presne na mieru podľa vašich očakávaní. Vyberieme materiál, tvar aj farbu vašich budúcich zubov. Následne vás čaká bezbolestné obrúsenie zubov, zhotovenie 3D skenov alebo otlačkov a potom už len čakanie na výrobu vášho vysnívaného úsmevu. Počas procesu výroby nosíte mostík dočasný, aby ste sa mohli aj naďalej usmievať bez kompromisov. Som doktorka Mária Verčimak-Cuľbová a v Dentikone sa špecializujem na implantológiu a protetiku. Každú protetickú prácu vnímam ako príležitosť obnoviť nielen chrup, ale aj vaše sebavedomie z krásneho úsmevu. Dajte s Bohom medzerám vo vašom chrupe. Prihláste sa na bezplatnú konzultáciu. Tešíme sa na vás.